Zvíťazí Milan Šulan, slovenský pohár silákov, stane sa profesionálnym pretekárom. Vážení diváci, máme 10 profesionálnych pretekárov. Medzi nimi je tu, ktorý prišiel a doviedol 4 reprezentantov. Je tu Peter Rekenej. Pozrite sa na to, čo ten Milan Šulan dokáže. A vedľa neho, pozrite sa, reprezentant Slovenska do 105 kg. Pretekár, ktorý sa pripravuje na majstrovstvá sveta. Dulaj Martin, Želiezovce Komárno. Brano Kollier rozhoduje Dulaja a Peťka, teda Milanka Šulana, rozhoduje Alko Kuka. Milan Šulan je z Lučenca, vážení diváci. Áno, a ja poprosím Petra Rekeneja, aby prišiel si za mnou, aby som mu pár otázok dal ako profesionálnemu pretekárovi, ktorý sa nesmie zúčastňovať slovenského pohára, ale len súťaží medzinárodných. Petro, ja zdravím, som rád, že si prišiel. Viem už, že si reprezentoval silných mužov v Čechách, na Morave, kdekade. Ďakujeme, chlapi. Pripravia sa pretekári Horňa.